Stanovila si určitý, pomerne veľký cieľ, pri ktorom od seba očakávaš veľkú zmenu. Prvých pár dní to pôjde dobre, lebo sa cítiš motivovaná. Potom hops, musela si jeden deň vynechať, pretože sa vyskytlo niečo iné. Potom sa podarí ďalší dobrý deň, ale za pár ďalších dní sa život opäť dostane do cesty a ty si musela vynechať 2 dni za sebou. A to pokračuje ďalej a ďalej, dokiaľ to už neudržíš dlhšie a plán sa rozpadne. Systém minizvykov vyzerá takto. Stanovíš si svoj cieľ, ale je to malý cieľ a očakávania sú nízke. Také nízke, že je super ľahučké to urobiť každý deň.